Môžete pristáť, tým Pegasov. Je to len malý deň športu, poníky. Netreba sa predvádzať. Celá Equestria je pódium, Sunny. Hitch, zapála lampióny. Lampióny? Nie, Hitch. Rozkaz, lampáše zapálené. Počkaj, Hitch. O, nie. Povedala si lietanie? Izzy, nie. Lietanie? Nie! Počuli ste tým jednorožcov? Lete, lete, lete! Pougy napravo. Hnusné. Všetci sa schovajte! Môžeme začať? Pozor! Je mi to tak ľúto. Mal to byť najlepší deň a... To je v poriadku, Sunny. Nikto si neublížil. Tak možno trochu. Keďže celá Equestria súťaží prvýkrát, je to veľká zodpovednosť. Ako to zvládaš? V pohode! Nie ty, Thunder. Aj pre kráľovnú by to bolo veľa robiť všetko sama. Som Alicorn. To dám ľavou zadnou. Hry v Equestrii môžu začať! Moja kopitúra. Lietajte podľa pravidiel. Na značky? Pripraviť? V pravidlách nikdy nebolo, že naša loď musí byť vo vode. Viem to. Čítal som ich 17 krát. Možno keby jednorožce lepšie zvládali svoje veslá. Zvládali sme ich dobre, kým sme vládali. Súrne sa potrebujem upraviť. Aha! Naše kúzlo. Ale veď nás to malo spojiť. Fanúšici ma takto nemôžu vidieť. Neboj, Sunny má určite plán. Však, Sunny? Byť lídrom je ťažké však. Každý si myslí, že máme odpoveď na všetko. Všetky rôzne poníky spolu. Je ľahké dostať sa jeden druhému pod kopytá. Ty a tvoji kamaráti ste všetci rovnakí? Niekedy asi. Všetci sme tak rozdielni. Občas je to ťažké. Ale keď spolupracujeme a navzájom sa počúvame, rozdiely sa stanú našou silou. Takže niečo ako tým? Poníky, počúvajte! Hry nie sú len o víťazstve. Ide hlavne o oslavu našich rozdielov a spolupráce. Čo? Kto vyhral? Čo to má znamenať? Odteraz bude každý tím mixom rôznych poníkov. Ukážeme tak súdržnosť, vďaka ktorej je Equestria tak skvelá. Hry môžu začať od znovu. Víťazom prvých hier v Equestrii je... nikto! Každý tým vyhral jednu súťaž, takže remíza. Áno! Áno, to je skvelé!
Myslím, že je to správne. Prvé hry v Equestrii. A celá Equestria vyhrala spolu. Výborne, Sunny. Môžeme sa ísť hrať?